Ahoj, nazdar, čau, zdraví ťa Maroš z Nefer Výhody. V klube Nefer Výhoda sa bavíme o rôznych typoch na marketing, na produktivitu, efektivitu, o osobnostnom rozvoji. Dneska som si pre vás pripravil video, v ktorom budete môcť okamžite v podstate zarobiť alebo začať zarábať práve na základe toho, že budete spokojní so službou, ktorú využívam. O akej službe hovorím? Hovorím o fintechovej službe Revolut, ktorá vznikla v roku 2015 v Anglicku a od tej doby vlastne tak nejak ako keby je revolúciou v internetovom bankovníctve. Konkrétne sa jedná o aplikáciu. Link na túto aplikáciu nájdeš v popise, pokiaľ využiješ práve môj link. Tak jedna vec, že je to afiliatovaný link, podporíš vlastne Nefer Výhodu a klub Nefer Výhoda a takým spôsobom sa budeš mať možnosť vlastne tiež dostať do affiliate marketingu a v svojom okolí tiež zdieľať túto fintechovú službu. Piatim z vás, ktorí budete najrychlejší a zatiaľ nemáte Revolut a urobíte si ho práve cez môj link a napíšete mi na Messenger tak, alebo Instagram Maroš Verba cez bodku, tak sa s vami podelím o 20, pretože táto affiliate služba je za 40 eur, 20 eur dostaneš ty, 20 ja a tým pádom sme obidvaja vysmiatí a spokojní. Na čo využiť práve Revolut? Pre mňa je to v prvom rade fantastický nástroj na cestovanie. Minulý týždeň jeden môj kamarát platil Slovenskou sporiteľňou rovnaký účet, ako som platil ja, konkrétne v Dubaji. A keď sme to prerátali, tak nejakých 5% vlastne zaplatil viac na poplatkoch alebo na tom kurze, ktorý mala Slovenská sporiteľňa oproti práve Revolutu. A to isté som zažil aj v Švajčiarsku, to isté som zažil v ďalších krajinách a preto chcem ti povedať o tom, že na 1000 eurovej dovolenke alebo na 1000 eurovom budžete máš 5%, niekedy až 8%, čo je naozaj slušný balík peňazí, ktoré môžeš ušetriť a nemusíš mať ani platený Revolut. Stačí naozaj tá zdarma služba, zdarma účet, ktorý tam máš. Takže je to fakt jedna skvelá služba, ktorú určite doporučujem na to, že už nikdy nebudeš musieť vlastne byť obeťou nejakých turistických pascí v zahraničí, v zmenárniach, kde ťa budú chcieť vlastne vexláci nejakým spôsobom zvexlovať a urobiť na tebe vlastne nejaké poplatky a obabrať ťa na veľkých sumách naozaj. Takže to je jedna z obrovských výhod. Samostatný Revolut funguje ako dobíjacia karta. Ty máš svoj štandardný účet, prepojíš so svojou platobnou kartou Revolut aplikáciu a na základe toho si tam pošleš peniaze. Skvelé na tom je, že máš oddelené peniaze vlastne od svojho štandardného účtu, ktorý bežne používaš, kde ti chodí výplata, kde ti chodia tvoje príjmy. Čiže si si oddelil peniaze na spotrebu. Automaticky, keď používaš túto kartu, máš ju v telefóne, pridelenú v Google Pay alebo v Apple Pay a takýmto spôsobom máš absolútny prehľad o tom, na čo si utratil peniaze, kde si ich utratil, keď to bolo v zahraničí, tak vidíš, koľko si utratil v zahraničí. Skvelé na prehľad a vyhodnotenie práve toho, keď budeš možno plánovať aj ďalšie svoje cesty. A jedna z obrovských výhod je práve jednorazová karta, ktorá sa tam dá vygenerovať vždycky pri každom nákupe. To znamená, keď nakupuješ v novom internetovom obchode, máš možnosť tam vygenerovať si vlastne nové číslo karty, to použiješ na platbu a potom sa to zmaže a vymení za inú kartu. Skvelá vec, myslím si, že by sa touto službou mali inšpirovať aj štandardné banky v Československu, pretože digitálna kriminalita vlastne rastie. Ja som počul, alebo neviem, či ste vedeli o tom, že viac ako 1/3 ľudí na planete Zem už bola nejakým spôsobom digitálnou obeťou digitálnej kriminality. Takže určite to stojí za zváženie už len z toho dôvodu, že máte možnosť využívať takúto službu na internetové nákupy. Ďalšia obrovská výhoda je práve Trezor. Vy tam máte možnosť si z každej platby, ktorú urobíte prostredníctvom karty, či už fyzickej alebo virtuálnej, odložiť v
podstate peniaze do trezoru a vy si to viete nastaviť na fixnú sumu alebo na percenta z platby a dá sa povedať, že vy si to ani nevšimnete, že o euro ste zaplatili viac, vo finále si vlastne v trezore vytvárate nejaký budget, nejaké odložené peniaze, ktoré mimochodom môžete vymeniť do kryptomeny, môžete to za to nakúpiť akcie, môžete to rovno nejakým spôsobom investovať v tej aplikácii. Je možnosť takto investovať, aj keď tie peniaze zostávajú v tom ekosystéme, že nemáte možnosť napríklad Bitcoin si poslať do svojej peňaženky alebo niekde, ale je to v každom prípade skvelá vec, že máte možnosť takto na jednom mieste vybaviť všetko, je to na dosahu vašich prstov a je to všetko v telefóne. V rámci affiliate marketingu sú tam podmienky, konkrétne podmienkou je, že si potrebujete tento účet, aby sme sa mohli dohodnúť na takom barteri, že ak si ty urobíš účet vlastne cez môj link, tak ti pošlem 20, musíš ma predtým skontaktovať, aby sme to celé prešli. Ak si urobíš cez môj účet, potrebuješ do 10 dní konkrétne urobiť vec, že si potrebuješ urobiť 3 platby, 5-eurové platby prostredníctvom virtuálnej karty, ktorú máš vygenerovanú hneď. Objednať si fyzickú kartu za nejaké poštovné, ono je zdarma, ale zaplatíš tam delivery a to ti preplatím práve v tej 20-ke aj tie 3 platby po 5 euro, čiže takýmto spôsobom vlastne máš skvelú službu úplne zdarma, niekedy v minulosti to bolo úplne zdarma, teraz vlastne sa tam platí to delivery, ale takýmto spôsobom si aktivuješ to konto, ten účet a my tým pádom budeme vedieť vlastne spolu zarobiť peniaze, ty 20-ku, ja 20-ku. Podľa mňa good deal, dobrá dohoda, takže poďme na to, keď sa ti to páči, klikaj na link, ktorý som nechal vlastne nad alebo pod týmto videom a vidíme sa pri ďalších typoch na affiliate marketing, ktoré mám pre teba nachystané.